Narodeninová hol a voiceover. Prvá časť sladkosti. Marshmallow. Biela tofife. Crazy Love energiťaky. Chocobons v bielej čokoláde.
Jedna Davidov káva. Taktiež jedno šampanské. Druhá časť hovie oblečenie. Jedny biele cargo nohavice, ktoré sú veľmi pohodlné. Potom tu máme čierne cargo nohavice, ktoré sú kratšie, tiež pohodlné. Mikina. Veľká šedá oversized mikina. Najlepšia mikina, akú som kedy mala na sebe oblečenú. 10 z 10. Potrebujem viac. Potom tu máme takéto vzorované šedé mini šaty. Veľmi pohodlné a určite ich budem nosiť veľmi často, keď bude teplejšie. A na záver tu máme jednu cargo midi suknu, ktorú som hľadala všade a konečne som ju našla. A na záver tu máme takéto dva tank topy. Jeden je čierno-telový a druhý je bielo-modrý. Nečakala som, že všetko oblečenie bude také pohodlné, ale je.